už testujem mild hybrid, dieselový štvorvalec D200, je to Range Rover Evoque, má automatickú 9-stupňovú prevodovku a môžete si nastaviť rôzne jazdné vlastnosti, módy, teda režimy. Takže teraz sme boli v teréne, tu je teraz pomerne celkom fajn cesta, taká asfaltka, ale na výber máte toho mnoho, či už jazdíte po piesku, po snehu, po veľmi divokom teréne, toto auto zvládne všetko. Teraz sme si prepli na režim Eco, pretože sa blížime do mesta a musím povedať, že auto je veľmi tichučké a necítime ani nerovnosti, ktoré na tejto ceste sú, takže je to naozaj príjemná jazda. Otestujeme aj brzdy, reagujú veľmi rýchlo, sú citlivé, takže okamžite ako dupneme na brzdu, tak auto sa prispôsobí a zabrzdí v momente. A musím povedať, že tento diesel reaguje fakt veľmi dobre, pretože keď dám nohu na plyn a dupnem na to, tak auto sa príjemne rozbehne a veľmi svižne reaguje. Dnes nám pršalo, ale vyšlo nakoniec aj slnko. Ja verím, že raz vidia aj mne, pretože viem si predstaviť, že takéto autíčko vlastním.